Herci Bratislavského divadla Astorka predstavili vranovskému divákovi jednu zo svojich najhranejších divadelných inscenácií. Bláznivá komédia s názvom Na koho to slovo padne pobavila publikum estrádnej sály Domu kultúry vo Vranove nad Topľou. Humorný príbeh piatich osôb sa odohráva v jednej uzavretej miestnosti spoločnosti jednej zbrane. Každý z nich má celkom odlišnú predstavu o moci. Zeme? Akéže ty máš zeme? Čo? Dostal som katastrálne jutro dobrej vlastnej černé zeme. Ale keď budem brať geni na tom hovierníku, tak mi tá zemička vonku splane uhorom. To predstavenie je o tom, že ako sa presúva moc, že moc môže dostať ktokoľvek do ruky a tak to s ňou naloží, no. Raz o živote iných rozhodoval mafián s drsnými spôsobmi, inokedy národové z detvy, či chudáčik so zdravotnými problémami, aristokrat a intelektuál. Na otázku, či má niečo spoločné so svojou postavou, odpovedal Juraj Kemka humorom jemu vlastným takto. Áno, mám. Ja v podstate tak žijem a v podstate kam vietor, tam plášť. Kto mi ponúkne lepší flek, tak tam utekám. Herecká petica sa tak postupne ocitla v rôznych modelových situáciách, ktoré každá z hereckých postáv riešila inak. Petica mladých hercov roztočila nezastaviteľný kolotoč gegov, ktoré nás rozosmiali i pobavili. Šumný večer to bol. Šumný. Tá ešte píce. Tá, kedy prídeme zabaviť, tá zabavíme dať na 3 minúty a bude vecej. Píce nás pokúkac a my budeme radzi i vy budete radzi. Nadšené obecenstvo aj tentokrát ocenilo výkony hercov veľkým potleskom. Pozdravujeme vranovského diváka. Pozdravujeme Vranov a ďakujeme za priazeň. Čaute. Pre TV Vranov, Silvia Nusová.